Takže zadanie firmy Roche bolo jasné, mali sme vytvoriť kreatívne, domácky pôsobiace pracovné prostredie, kde by sa zamestnanci cítili výborne, príjemne, komfortne. Naše zadanie v podstate vyplynulo z takého základného konceptu Agory, čiže nejakého námestia. To je vlastne tento priestor, kde sa nachádzame, kde sa všetci stretávajú. A postupne na toto námestie sa nabalujú už tie klasické kancelárske priestory, ktoré idú okolo ako keby v nejakých mestských blokoch tohto námestia. Zaujímavosťou tohto projektu je, že Roche požadovalo veľmi veľa zasadacích miestností, ktoré sú orientované vlastne na tej vnútornej osi toho celého priestoru a z vonkajšej strany sú klasické kancelárske priestory. Všetky tie priestory sme poňali vo veľmi prírodných materiáloch, čo ako dubová dýha prírodná, potom sme dali doplnkovú modrú farbu, ktorá trošku korešponduje s korporátnou farebnosťou. Dôležitým faktorom samozrejme bolo, že museli sme sa hýbať striktne v mantineloch korporátnej farebnosti a korporátneho dizajnu. Väčšina nábytku je riešená atypicky, to sa týka hlavne nejakých odkladacích skriňových nábytkov, okrem teda sedacích nábytkov a pracovísk. Tieto atypické nábytky sme robili s firmou Idona, kedy tá spolupráca bola vynikajúca a veľmi flexibilná a vedeli veľmi rýchlo reagovať na naše požiadavky a na všetko, čo sme si v podstate vymysleli.